Dizajnové kľúčky a teraz sú veľkým trendom kľúčky s integrovaným zamykaním. Niekoľko možností na integrované zamykanie. Toto je jedna z možností, kde je zamykanie skryté vo vnútri kľúčky. Jednoduchým prepnutím dopredu a dozadu sa vlastne uzamkne kovanie. Samozrejme všetky tieto kovania majú z opačnej strany bezpečnostný mechanizmus. Aby ste sa nebali o bezpečnosť, všetky kovania s integrovaným zamykaním majú bezpečnostný prvok, vďaka ktorým sa nezamknete. Pri výbere kľúčiek je dôležité myslieť na niekoľko aspektov. Po prvé, dizajn kľúčky by mal ladiť s celkovým štýlom interiéru, či už ide o moderný, klasický alebo industriálny štýl. Po druhé je potrebné zohľadniť aj materiál a povrchovú úpravu kľúčky, aby zodpovedala ostatným doplnkom v miestnosti. Z pohľadu montážnika je kľúčové zamerať sa na správnu veľkosť a kompatibilitu kľúčky s dverami, aby bola nielen estetická, ale aj funkčná a bezpečná. Z pohľadu zákazníka je dobré, aby si vybral kľúčku, ktorá je pohodlná na používanie, odolná a zároveň ladí s jeho osobným vkusom. Medzi najväčšie chyby patrí napríklad výber nevhodného materiálu alebo nesprávna veľkosť kľúčky, čo môže ovplyvniť jej funkčnosť a estetiku. Čo sa týka trendov, aktuálne sú obľúbené minimalistické a geometrické tvary, ako aj matné povrchy či kombinácie kovov a drev. Počas Black Friday týždňa pri kúpe dverí a kovaní v Mododesign máte montáž zadarmo.